Spolkový správny súd v Lipsku pred pár mesiacmi rozhodol o tom, že zákazy naftových motorov sú právne prípustné. Čo to znamená v praxi, o tom sa porozprávam s automobilovým expertom, pánom Kurucom. Dobrý deň, vítajte na štúdiu. Dobrý deň, prajem. Pán Kuruc, povedzte, čo ten súd, čím bol motivovaný, čo bol podnet na to, aby takéto rozhodnutie vlastne vyslovil? Tak v podstate v médiách bolo dosť často vysielaná reportáž alebo reportáže, kedy naozaj sa prevalila porušovanie emisných noriem v automobilke Volkswagen, ktorý teda umelo upravoval softvery vo vozidlách, aby vykazovali nižšie emisie. Bola to v podstate záležitosť, ktorá sa upravovala len softverom, takže neboli tam nejaké vysoké zásahy do motorov. Niektorí odborníci tvrdia, že to bolo pre tie auta horšie, teda tým pádom ten motor vydržal menej, alebo teda niektorí zase iná strana tvrdia, že to bolo lepšie. Je to veľmi otázne, v každom prípade dostal Volkswagen nariadenie, že všetky vozidlá, ktorých sa týkala táto aféra, tzv. Dieselgate, musia byť znovu preprogramované naspäť, aby teda tie emisie vylučovali podľa noriem tak, ako majú vylučovať. Čož úplne technicky nie je možné, lebo tie motory sa až tak nestávali na normy, ktoré majú byť zákonom dané, takže v podstate museli nájsť nejaký taký kompromis v úprave softveru, aby sa zmestili aj do zákonných lehôt a aby to nebolo nejakým spôsobom zničujúce aj pre tie motory. To znamená, že dnes, keď je to rozhodnutie súdu na svete, tak ostatné automobilky, ktoré vyrábajú auta s dieselovými motormi, musia v úvodzovkách trpieť za tieto porušenia zákonov zo strany Volkswagenu? Ono neviem, či je to až tak na mieste hovoriť trpieť, pretože po Volkswagene sa preukázali tieto problémy aj v iných automobilkách, kde teda ešte nepadol verdikt súdu, ale podľa teda mojich informácií sa to týkalo viacerých značiek, dokonca by som povedal väčšiny značiek predávanej teda najmä u nás alebo v Európe. Takže ja si myslím, že ono takéto umelé upravovanie softveru bolo bežné takmer skoro v každom aute. Dnes je v Nemecku približne 15 miliónov aut s dieselovými motormi. Aká je tá situácia teraz? Začal ten trh už reagovať na túto situáciu? Klesá ten trh s dieselovými motormi? No pokiaľ sa týka nemeckého trhu, tak určite áno, pretože v Nemecku naozaj tie ľudia ostali doslova vyplašení. Dokonca niektoré dieselové staršie vozidlá, ktoré nesplňajú európske normy, dostali zákaz vjazdu do niektorých častí centra, poprípade širšieho centra. Čiže tam už ich absolútne nepustia. Teraz ľuďom ostali autá, na ktorých nemôžu jazdiť. V Nemecku ich už nikto nekúpi, pretože sú staré a naozaj tie emisné normy už nesplňajú v podstate nič. Takže buď sú nútení tie autá naozaj za babku odpredať nejakým obchodníkom, ktorí to teda potom vyvážajú napríklad, čo je najčastejšie, na Ukrajinu, alebo teda nejakým spôsobom to auto zošrotovať. Čo som ja dosť prekvapený, že Nemci ešte neurobili nejaký benefit, ako bolo kedysi u nás šrotovné, že teda pokiaľ človeku ostane naozaj takéto auto, s ktorým už nemôže jazdiť do centra a nesplňa tie emisné normy, ktoré teda Nemecko nejakým spôsobom zaviedlo v centrách miest, tak by mohli dať nejaký bonus finančný, že teda dobre, nech si kúpia nové auto a staré nech dajú zošrotovať tým, že už teda nesplňa normy, lenže zatiaľ nič takéto neprišlo. Dokonca podľa mojich informácií v Nemecku autosalóny, najmä čo sa týka Volkswagenu, výrazne zlacnili ceny skladových dieslov, ktoré im teda poustávali na skladoch. Dostala sa ku mne informácia, nemám ju ale overenú, že vraj dokonca Volkswagen Passat už v tej vyššej výbave, ktorý sa teda predáva u nás za nejakú hodnotu, tak sa dá v Nemecku kúpiť až 8 až 10 tisíc eur lacnejšie momentálne. To znamená, že tým trhom to naozaj pohlo, narastol dopyt po benzínových motoroch? V Nemecku určite áno. Pokiaľ sa bavíme o Slovensku, u nás je to tak, by som povedal ako všade, že sme trošku pozadu v mnohých veciach a myslím si, že kým sa tento trend ešte dostane u nás, máme hodne času, ja by som sa nebal. Isté, medzi Slovenskom a Nemeckom teda ešte je samozrejme ten veľký rozdiel, ale ako sa to odzrkadlilo inde v Európe? V iných európskych mestách sú v podstate ľudia naučení na tie benzínové motory už dlhšiu dobu, hoci myslím si, že táto aféra tomu dosť výraznou mierou pomohla, pretože tým, že to bolo neustále medializované, tým, že médiá strašili ľudí, nebudete môcť tam jazdiť, máte auto, pokazí sa vám, máte tam zmanipulované emisie, tak si osobne myslím, že ľudia tomu podľahli viac, ako je potrebné. Ono z technickej časti, keď si naozaj reálne vezmem tú zmenu, ktorá nastala v tom softveri a tie emisie, ktoré škrtili, podľa mňa, môj osobný názor, auto to nijak neškodí. Áno, manipulovali výsledky emisí, môže to byť škodlivejšie pre životné prostredie. Absolútne pripúšťam, ale
či sa tá zmena týkala, že teda software upravili naspäť, alebo to bolo ešte pred tou úpravou softveru. Osobne si myslím, že toho auta sa to nejak extra technicky netýka. To znamená, médiá urobili z toho viac, než to v reále je. A samozrejme, kompetentní pristúpili k riešeniu takýchto vecí takisto dosť striktne, podľa mňa, pretože tie vozidlá, ktoré jazdia momentálne v Nemecku, ako si spomínali, už ten počet je absolútne vysoký. A ja si naozaj neviem predstaviť, čo tí ľudia teraz budú robiť, pokiaľ sú napríklad majetkovo nie úplne na tom dobre a nemôžu si, povedzme, dovoliť nové auto. Hej, tak zase pôjdu len do jazdenky a tých dieselov teraz bude ubúdať, o benzíny sa budú trhať, čiže je to také dosť nafúknuté celé toto, by som povedal. Isté, ochranári životného prostredia boli tí, ktorí teda iniciovali tento zákon v tom Lipsku, ale zase sa dostávame k tomu, že tí, ktorí majú dieselový motor, auto s dieselovým motorom, majú to v poriadku, tie emisné kontroly naozaj splňajú, nie je tam žiadny podvod, tak oni trpia tým, že skrátka takéto podvody boli a že sa do tých centier miest napríklad dnes nedostanú. Áno, ale týka sa to v podstate starších vozidel, netýka sa to úplne novších vozidel, povedzme do 5 rokov. Myslím si, že majitelia takýchto aut môžu byť absolútne pokojní. Naozaj sa jedná o tie staré diesle, ktoré keď vidíte aj na ceste, pridáte obrovský kúdel dymu, hej. Ja sa v podstate tomuto prikláňam, lebo naozaj tam tie emisie boli niekoľkonásobne prekročené, hej. Ale pokiaľ sa bavíme o trojštvoročnom, napríklad takom Volkswagene Golf alebo Passate, tak to zďaleka nie je také tragické, ako to popisujú médiá. Myslíte si, že ten trend, teda, že sa takéto súdne rozhodnutia budú aplikovať aj inde v Európe, alebo respektíve myslíte si, že sa to dostane až na Slovensko? Osobne si myslím, že čo sa týka Európy a vyspelejších krajín od nás, tak určite tento trend bude pokračujúci, nakoľko už vidíme, že je to nejaká cesta k úspechu, už naozaj ten súd prebehol. Volkswagen dostal sankcie, dostal určité nejaké podmienky, za ktorých teda musí vozidla preprogramovať ten software na tých vozidlách, čiže pokiaľ budú zistené aj ďalšie takéto neduhy v ostatných značkách, ja si myslím, že tento trend bude určite pokračujúci. Čo sa týka Slovenska, naozaj to nevidím v reálnych, povedzme, dohľadných 5 rokoch, že toto u nás príde, pretože, ako hovorím, u nás je to trošičku celé, keď to môžem tak povedať, pozadu a ja by som sa, čo sa týka slovenských zákazníkov a šoférov, tohto absolútne nebal. Bal by som sa možno na tom mieste, pokiaľ má niekto v prácu v Nemecku, prípadne chodí za prácou do Rakúska, do Talianska, do Belgicka, hej. V tom prípade môže mať určité obavy, pretože sa môže podľa mňa nasledujúce roky stať, že tie diesle, aj keď budú novšie, zakažú úplne všetky a bude sa jazdiť len na benzín. Je to dosť pravdepodobné, ale takisto si myslím, že to nie je otázka roka alebo dvoch. Pán Kuloč, ďakujem pekne, že ste prišli, že ste sa podelili s nami na tieto informácie. Ďakujem pekne za pozvanie.